chlapci, dobré, výborné preskakovačky a iste to pekne zahrali. Aha, pozor, Bík potrebuje červené súkno, aby sme ho naštvali. Pripraviť sa, pozor, štart! A ideme na to, povzbuďte ich, toto sú Angel Blues a naša ďalšia posádka s ďalšou kreatívou. Čo sa týka rýchlosti, nedávajú tomu príliš, ale skok to bol nádherný. Skok do vody to bol perfektný. Či sa pridajú aj ostatní chlapci. Teraz tak dumajú nad tým, čo si zamočím. Je mi to jedno. No super. Moja reč. Ďakujeme veľmi pekne, priatelia. O chvíľočku sa pozrieme na tzv. Spomalený záber. A mali ste správny odhad, naozaj ten... Je to tam, je po show a je klinec zabitý. Poďte do toho. A povzbuďte ich, lebo ich na takom tom vozíku kávičkovom chcú sa rozbehnúť. Uvidíme, ako sa rozbehnú. Poďte! Ja som tak tušil, že sa to trošku na záver podvrtne, že ten kuchenský fán do toho trošku fúkne. Uvidíme spomalený záber, asi pravdepodobne nejaké zásadné metrové rekordy prekonané nebudú, to určite nie, ale myslím si, že chlapci si to užili a to je podstata. Inak úprimne, publikum sediace v tieni